Všetko bude, ale za chvíľu. Len kľud, prosím vás. Volám sa Renata Mocinová a ja vás všetkých žiadam, aby ste sa upokojili a počkali, kým sa nainštaluje mikrofón. Podajte to ďalej, ostatní! Je to študentka, normálna študentka. Prosím vás, bude, všetko bude. Zajdu, tu máš tajný. Nemajú roboty. Mikrofon bude za 10 minút! Nemohli by sme sa presunúť pre divadlo? Vyzerali 10 minút, je? No dobre, ale čo máme zrobiť? Že sa neukľudňa. Neukľudňa sa, ale tak ste to zorganizovali, tak to s tým nedá čo teraz.
A keďže vidíte ochotu členov okresného výboru Komunistickej strany Slovenska s vami diskutovať, tak sa podľa toho aj správajte patrične. Ako sa správajú v iných mestách. Ja neviem, kde sú všetci. Nech ľudia miesta. Vidno, že ak špia, aj teraz. Zdravím, zdravím. Treba zvoniti svoj mikrofon. Ja som mohli vyskúšať, či to ide. Nebola nejako organizovaná. Nie je tu žiadny... V našom meste nie je žiadne občianske fórum, ktoré by mohlo... Moment! Ktoré by mohlo... A takto sa má s vami jednať. Príhovor sudruha Alberta Fabiana, ústredného tajomníka. Pred divadlom, mne tu. Nebali sme sa nikedy, ani teraz sa nebojíme pred vás vystúpiť. Mladí priatelia, i my sledujeme situáciu v našej republike. I my sme v mnohom nespokojní. Isto nespokojní sme i s tým, že možno i neskoro. Sme toho názoru i my a takto chceme vyzvať všetkých komunistov v tomto okrese i všetkých pracujúcich, aby sa pridali druhá vec, aby sa pridali k terajšiemu novému vedeniu UVKSČ. Počúvajte. Áno. České organizácie. Sme za to, čo pripravuje UVKSČ, aby boli voľby slobodné. Aby sme vás presvedčili o činoch, tak to vás musíme kedysi presvedčiť, a to najkratšiu dobu. Prosím.